Zdravím vás ľudia, vážení diváci, vesmírni cestovatelia, vítajte v druhej epizóde našej členskej Let's Play série na hru Bread Edge, teda dychová hrana alebo dychový okraj. A naposledy sme trošku stroskotali, trošku priveľmi, aby sme prežili. Podarilo sa nám zostrojiť kryptografickú vec, ktorá vyzerá doslova ako páčidlo alebo čo? Počkať. Ja to mám vo vnútri, debug receiver, no to sa... Jaja, blbec, vede, ruská metóda opravy. Každopádne poďme sa baviť. Pripomínam len, že túto hru hrám first feel, takže neviem, čo robiť. Stále som trošku zmetený, lebo musím sa zorientovať. Tak poďme na to. No jasné, ruská metóda. Zavolať na pomoc. Haľo? Upozornenie preživší. The rescuer's arrival time exceeds your estimated lifespan by 4,369 years. You need to get to the extraction point yourself, getting past the radiation. However, it's impossible to do this with your current skills. To increase your level, you need to create some crap imposed by the developers. Vytvor nič stanovené vývojármi, čože? OK, čo to tu máme? Textová správa. Pozor všetkým preživším, to som nestiel od... Záchranný raketoplán Nádej bola posraná pre vás najbližšieho evakuačného bodu. Kvôli malej chybe v motoroch, predpokladaný príchod vašeho záchranného týmu je 4369 rokov. Super! Raz darmo! Kvalitná záchrana! OK, ja sa len vytvorím vodu, kým pôjdeme sa pozrieť teda von. Alebo čo to máme vytvoriť. OK, počkaj, čo máme robiť? Create the crap. Babe? Prosím. Čo? It wasn't possible to determine the coordinates of the survivor. Communication only works on reception, which gives a good reason not to respond and not to be distracted, despite the objections of the hormonal system. Ja, počkaj, to mi niekto doslova poslal messenger alebo čo? Dobre, ale čo je krep? Ja nechápem, čo myslíte tou úlohou krep. Equipment. Create. No dobre, no tak equipment. Tools. Aaaa, handy scraper. Back scratcher. Prosím. Vytvorilo sa to, alebo nie? Jaj, ja som zabudol, ja musím počkať. Dobre. Handy scraper. Oh yeah! No výborne, tým môžeme preskúmať nejaké veci, že? A ešte niečo? Actual... Čo to je, prosím vás? Čo je nejaká hovadina alebo krep? Proste odpad imposed by the developer, akože im... Zobrazený vývojármi, čo? Čo to je? Čo, vytvorme si pre istotu jedno jedlo ešte. Moje meno je Babe, som veľmi krásna, zachrániš ma? Prosím, som kompletne sama! Daj si dole helmu, budeš ma počuť. Chlape. Ja neviem, čo to je, ale hento... To bude na niečo meme, alebo Genta Babe, že? Okej. Dobre, ideme sa porozliadnúť von. Čo som teda pochopil... Musíme... Jeda, čo sme potrebovali? Toto. Je to nejaké umenie? To môžete byť správne, dobre. Paperweight, super. Found can be found. Čo na to potrebujeme? Ja som už zabudol. Jedá! Zafratu, kým sa človek zorientuje, čo má vlastne robiť. OK, dobre, ešte raz. Pardon, ľudia. Hovorím, nehral som tú hru, takže musím sa na to pozrieť. Potrebujeme thick electrical tape. Potrebujeme drôt, takže musíme ich zhľadať určite. A potrebujeme dvakrát refined metal. To znamená, potrebujeme rubber, jedno máme, potrebujeme 8 kovu. Dobre, tak sa poďme porozhľadnúť von a
popri tom by sme nemali zabudnúť piť. A nájsť aj nejaký... O, nejaký lad. Výborne. A, počkať. Ú. Tujo. Dobre, čo sme získali? Plasty, batériu, to sa bude hodiť. Go, super. Tak, trošku si zarietam. A toto lietanie je super, toto je parádička. Toto mám rád, keď vám hra umožní. Trošku také realistické poletovanie. Ale čo? Vidíš nejaké nebezpečné miesto? Ja som nebezpečný, nemám ako sa k tebe dostať. Prestaň mi vypisovať, babe. No, aj zase, ak je to pekná slečná, no tak... Á, ne. Nemysli na to. Najprv potrebujeme niečo ako základňu. Výborne. Výborne. O. Bobby, výborne. Paráda. Lenže minia sa kyslík, takže to bude chvíľku otrávané toto. Jedaj ja viem, že nie je neobmedzený. Oh, no. Nie, chlapiku, vráť sa prosím. Tak. Ale dobre, vytvor krep, chápem. Keď vás tá hra harasuje. Všetko, koľko máme? Dobre, ale nemáme ešte tie drôty. Tak, skočíme trošku dole. O. Per. O. Rúžovočka tu niečo. Dobre. Máme. Hej, kam mi zmizol ten kúsok? Veď preto. Máme lát. O. Ja my hľadáme ešte rubber. Drill blue? Aha. Prečo nebudem vyhazovať, čo? Aj, tie drôty sú naposled... Some of our clients are very sensitive about toilet talk, and therefore we included a dictionary filter, which will replace the word feces with the word joy. Prosím. Toaleta bola detekovaná. Aj, toto bude chvíľku otrava, kým budeme môcť nejako cestovať s tou lodičkou, že? No, zatiaľ máme základňu takto schovanú. Môžeme už niečo vytvoriť z toho, čo potrebujeme? Okej. Vytvoríme ref. Ako urobíš takú krásnu vec zrazu? Ja nemám jeden kou! A neviem, kde je rubber. Ach, jaj. Že ja do týchto hier. Dobre. Výborne. Budeme tu asi... V tejto epizóde budeme asi príliš poletovať ľudia. Nech sa tu poobzeráme. A nejaký kontajner. Tam by mohlo byť niečo dobré. A, no výborne. Myslím, že som videl rubber. A, kde to je? Poď ku mne. O, nožničky. To sa bude hodiť na tie shears. No, super. Aby sme mali pomoc. Tak, ešte teba rozflákame. A nech mi nepíše tá babe, prosím. Nemám na to náladu. Tak. Oh. OK, mali by sme mať všetko. Tak poďme na to. Do bezpečia našeho malého úkrytu. Ozaj. Keď sme pri tom, mám taký pocit, že by sme si mali toto vyprázdniť. OK, transfer. Fyzika. Teba si dáme sem. Prepáčte fotečky. Hrnček starého otca. Cigarety, to nepotrebuješ, toto všetko ide sem, necháme si len praktické veci, aj noviny dajte preč. Dobre, backscratcher. Potrebujeme backscratcher? Drill Brooklyn. To asi niekedy budem robiť. OK, dobre, tu by sme mali. Takže, na teraz potrebujeme jeden kov. A ešte potrebujeme teba. Equipment. Uhuj. Prečo nie, ale... Počkaj, kde to je? OK, tak som zvedavý, čo toto bude. Prosím. Yes!
The electrical stimulation is complete. Having traced your brain's activity while you were working, your brain was stimulated with small electrical charges to improve your engineering skills. Judging by the result, it didn't work and caused a number of hallucinations. However, it was entertaining. You still can't get past the radiation, but I will mark the coordinates of the rescuers for useless motivation. Those are the last ani naše schopnosti sa nezvečili. Okej, papiku, ty si očividne na to patrične hrdý. Tak prosím ťa. Ale aký tvoj prízvuk, veď mi píšeš ma správu. Akože zachraňovať ťa, daj pokoj. No tak ukáž sa. Aha! Už som pokopil, čo to je. Toto nechám. Kto to nevidel, je mi ľúto. Myslím si, že to... Okej, okay. Dobre, stačilo by. Dobre, vytvoríme niekoľko fľaš vody. Lebo budeme potrebovať zásoby. Predpokladám, že ďalší pokrok by mohol byť taký, že... Proste zbierať všetko naokolo. Aj. Dobre, vytvoríme si pásku. Lebo zatiaľ na nič iné to nemáme. Nech to šetríme. Čo potrebujeme? Helmu máme. Vylepšený spacesuit by sa možno hodil, ale... Dobre. Taký základný cieľ si myslím, že potrebujeme shears. Teda musíme nájsť kov zase. A urobíme si aj vŕtačku. Takže potrebujeme ešte pár kúskov tohto. Greber. Aha, ja nemám greber. Máme teda alumínium. Okej. Tak ideme lietať. Prečo nie? Poďme sa zabávať, veď sa to spoznávame iba. Okej, čo by sme preskúmali? No mne sa páči toto tu skúmať. Tak poďme. Opi. A čo máme tady? Oh, super. Dobre. A ne, poď ku mne! Ježe, ja som ťa rozflákal, tak... že ešte niečo tam letelo. Dobre, kovy. I understand that such an image can horrify you, but put your mind at ease. You will need to pay only half the cost of a damaged spacesuit in such a situation. The Breath Edge Agency is proud of its loyal attitude towards clients. Naozaj. Okej, okay, plastik. Rubber. Jo, čo toto je? Je to človek? Oho. No ale aby som stihol sa vrátiť, že? A, nejaký ľad po ceste. Uiii. No. Počkaj, ako sa mám dostať vôbec k tomu evakuačnému podu? To mi akože viac nepoviete. To mám zistiť sám. Okej, môžeme už niečo vytvoriť. Predmety. Cheers. Robíme už aspoň to. Okej. Okay. Handy scraper, to... Jaj, počkať. On sa mi ničí. Ale no tak. Oh. Ale iste. Dajte mi pokoj. Ak sa mi ničia predmety, to je tiež účasné. Dobre, greber. Potrebujem... Aha, alumínium. Dobre, teba vytvoríme. Nejaké jedielko vytvoríme. Tak. Počkaj, mňa sa to fakt ničí, že? Tento úžasný nástroj v mojich rukách sa mi ničí. Paráda. Okej, okay, tam sú teda iba nejaké zásoby. To pak máme tady. O, a! Judging by the amount of joy around, this is the debris of the liner's public toilet. This means that there may be large reserves of water from the shower tanks nearby. Chudák chlapec. Z nejakého dôvodu bolo tam veľa škrečkov. Keď utiekli preč a rozmnožili sa a boli špeciálne pestovaní, ale neviem. I propose to call it Hammond, although this toilet doesn't look like a manned robot. Výborne. Paráda. Aj niečo. No jasné, už to vidím, ako sa mi znižuje to durability. Ne!
Poď sem! Poď sem! No, čo máme? Batéria, nožničky, refine, oxygen candle. To je oxygen candle? No ale toto sa mi nepáči, že sa tie nástroje ničia. To je hnusné. Ale dobré. Sa to snažím zorientovať v tejto hre a ty ma to takto ničíš. OK. Tak, čo sme zistili? Equipment, items. Oxygen, aha. Jaj, takto. Aha. Pridá mi to proste kyslík, kápem. Yellowish water. Počkaj, čo to tam bolo? Vytvorená z normálnej vody, prirodzenou alkalizáciou cez obličky. To vlastne dáva zmysel a je to slušne povedané, že sú to šťanky, no super. Okej, aha. No dobre, počkať. Ja teda potrebujem... Ja si dám... O! Výborne, vŕtačka. Rovnako ako starého otca, mala by by... Mala by som mať možnosť robiť... diery tam, kam sa nedá, okej. Okej, no problém je... Taký maličký problém je, že ja mám proste ísť tým smerom. Len takto. To znamená vytvoriť veľa zásob, že? No, dobre, poďme sa pozrieť ku kamarátovi. A tu sú dokonca dvaja kamaráti. No, aspoň overíme. Aha. Handy scraper. Nemám handy scraper. Super. Paráda. Čo tu poletuje? Ó. Základné zásoby máme. Bez nutnosti tvoriť. Ja som sa zasekol. Ne! Alkohol. Čo mi tu píše o svojich nohách? Mňa to vôbec nezaujíma, babe. Plastik. Handy scrap. To akože fakt musím robiť hlavne to... Tyjo, podívajte na to. Mne sa tu proste dosť rozmohli zásoby. Okej. A, no. To bolo tesné. OK. Problém číslo 1. Respektíve problém číslo 2 rovno s ním. Ten handy scraper sa mi rýchlo ničí ako... Všetko sa mi tu bude ničiť. Tak sa poškrab. Aspoň to je dobré na ten krbát. No dobré, no. Nečakal som, že to bude až takéto, no. Tak trošku budeme lítať ešte. Problém je, že nepamätám si, ako robiť ten handy scraper. Pak to tady je. To pak je tady. In monitory. Seems they were playing some brain cracking game. No, super. Čo tu máš? Ovládač berieme. Okej, tebe to zoberieme. Scanner nemáme. Mortal Kombat cartridge. Be careful. Games provoke cruelty because according to statistics, most criminals play them at least once. Ale iste. All criminals drink water, blinked and used toilet paper, which makes it possible to draw an unequivocal conclusion about your criminal inclinations. Iste. Počkaj, čo to? Sweet package. Okej. Doletíme. Momentík, doletíme. Doletíme. Prosím. No tak. Ja to stíham. Ja to stihnem. Uj. Okej. Takže to sme prežili. No. Čo môžeme robiť, no? Už sa... Sweet package. Akože toto sa aj oplatí. No jo. Lenže nám to zoberie plus trošku z toho smedu, okej.
Aha. Tak, môžeme urobiť pásku. Akože, už vidím, že to bude trošku horšie ako Subnautica, pretože v prvom rade sa mi ničí nástroj, že? A v druhom rade... Neviem čo ďalej, no mal by som asi robiť... Môžem tu niekde vidieť, čo potrebujem na tie nástroje? To mi neukáže, že? Handy Scraper. No tak ešte trošku zaletíme, ale... neviem koľko ešte natáčať, pretože toto sa skôr zdá, že by som mohol skôr poza kameru, viete, lietať, nazbierať všetky tieto zásoby, vytvoriť si a následne by som mohol na epizódy robiť také tie príbehové, že pripravím si nejaké kanistre a budeme lietať. Ale je to otázne. Počkaj, čo je toto rúžové? Jeda, ja sa nestihnem vrátiť. Sa nestíham vrátiť, blbý raketoplán. Aj. Ak tam budeme letieť priamo, tak by sme to mali stihnúť. Ou. Možno najprv preskúmať to tam priamo hore. Ozaj, keď som tady, tak sa pozriem, čo potom na ten hand scraper. Ten by som si mal vyrobiť a mať vždy nejakú zásobu na tie... Ale nie som ženatý, daj pokoj. Hand scraper. Kou. Iba kou potrebujem, okej, okay, ten tam všade lieta. Jeda tá babe. Teda keď ju nájdem, tak tá dostane poza ucho. Hey Mo, from the advertisement of the Global Funeral Agency. She looks good even without her head, but I wouldn't recommend touching the picture, as it could be regarded as sexual harassment. Počkať, dotknutie sa iba obrázka je sexuálny harassment? Výborne. Výborne, to je vrcholná forma sexuálneho harassmentu. Dokonca... Len sa dotknúť jej... Jej obrázku. Spravil som práve to, čo si myslím. Že neutralizujem elektrinu tým, že na to dám kurča. No výborné. Chicken the Electric. Jej, ďalší achievement. Aha. Jaj, tak toto bude toto bude otrava, kým si zvyknem. Hlavne si na to navyknúť. Počkať, čo robí ten Enhanced Spacesuit vlastne? Ten aj nejako zvyšuje kapacitu kyslíka. Ochrana proti radiácii. Aha, výborne. Ochranu proti radiácii, no. Nehovorím, že to nie je praktické a nebude to použiteľné. Čo to je táto ikona? Čo to je? Prečo to je ikona? Počkaj, chlapíku. Napísaná jedca. Je tak použijeme ten kanister na ten kyslík. The largest condom in the world and also an emission of gas, most likely oxygen, are detected ahead. The service supply compartment, almost intact. They usually install oxygen stations here. Ja potrebujem handy scraper. Dobre, tam ešte skočíme v rámci tejto epizódy. You can scan the scanner with the scanner to record the scanner's damage data to the scanner's scanner protection system for emergency depressurization of the compartment. You'll need a scanner. Čo to je? Oxygen balloon. There's no data on the condom being suitable for an oxygen reservoir, but you can try to construct a simple balloon for distracting yourself from fatal thoughts. Že? Čo si to povedal? Okej, okay, stratil som sa. Lebo myslím na ten kyslík. Ja to je blbosť! Ako v Subnautike, lenže horšie. Lebo v Subnautike stačilo vyplávať na povrch a môžete sa hneď vrátiť, tu musíte mať takýto priestor. Okej, okay, čo sme to našli? Batérie, oxygen... oxygen candle. Okej, okay, mŕtvý škrečok. Vysvetlíš mi, prečo si zobral mŕtvého škrečka? No vlastne, prečo som ho zobral ja, že? Jeda, ja nemám ten kou. Ja to chcem obzrieť. Tady, toto chcem obzrieť, len potrebujeme kou, dobre. Letí tu okolo nás nejaký kou. Tady by som mal vidieť kou. OK, kou. Jasné, toto asi robím poza kameru. Keď budem mať koniec nahrávacieho session. Proste musíte kapať, že toto je survival hra. Tu ja musím robiť to, že budem musieť hrať poza kameru. Inak to nepôjde. Lebo takto by sme museli stráviť, viete, veľmi veľa času tým, že budem tu blúdiť, tvoriť zásoby.
OK, neviem koľko tých vecí bude tam dole, kam ideme ešte. Takže, otvoríme si kontajner. Dobre. Transfer. Dobre, necháme si takto. Alkohol schováme. Snáď už môžeme ten drill vyrobiť aj bez tohto. Toto si schováme. Chováme. Výborne. Tak. Teba si dáme na jednotku a ideme sa pozrieť. Hop. Tak poďme. A v najhoršom použijeme tu jednu kyslíkovú bombu. Dobre, poďme. Letím si vesmírom a mňa to baví. Oj, tady. Nech nezabudnem. A... To si robíte srandu. To si robíte absolútne srandu, čo? Okej. Okay. Že mi to nevystačí. Že tá hra bude svinská, mne to nevystačí. Ono to... A, počkaj, vystačí, výborne. Dobre. Chlapiku, nechce sa mi vracať, takže si doplň kyslík. There can be no mistake here. This is working autonomous oxygen station. It can be used for long distance flights if you don't break it. You must carefully remove the station by removing two... Anyway, this doesn't matter anymore. At least now you have an understanding of how to assemble one. You have a set of its parts and a light taste of despair. O, výborne. Počkaj, čo? Teraz, počkaj, ja som teraz v zóne, kde sa mi nemíňa kyslík. Wow. OK. Extract rubber. Cheers. Aha, počkaj, to by som ešte mohol vyskúšať, keď sme tady. Dobre. Wow. Koľko sme ho získali? Len jeden. Toto všetko len jeden rubber. To si robíte srandu. Oh, čo sa deje? Omlom som zapol inventár a neviem prečo. OK. A fakt sa mi tam nemíňal kyslík. Čo máme tady? Čo to je? Hej! Čo to? OK, naspäť na základňu. A tým by som asi ukončil aj epizódu. A chcem sa ešte pozrieť na tú Oxygen Station. Čo sa tým myslí? Lebo vyzerá to, že by nám to mohlo zväčšiť kapacitu kyslíka? To neznie celkom zle. Tak poďme. Dobre, bezpečí. Počkaj, to bol blueprint. Takže, equipment. Oxygen balloon. Naozaj mi chýba hento. OK. Že? Oxygen generator. You can be proud of this and shove it into... Počkaj, ako to funguje? Aha. Takže ja potrebujem ešte hliník, aby som si vytvoril stanicu, že? Jasné. Nie je to pre vákuum. OK. No, tak som príliš nepochopil, ale dobre ľudia. No a teraz bude stačiť z druhej epizódy, premyslím, že ešte natočím jednu, kde sa budeme flákať a potom si robím teda hranie poza kameru, kde by som získoval suroviny a takéto veci z okolia. Takže ďakujem za pozornie, prejem príjemné hranie, ďakujem členom za podporu. Majte sa!